Vitajte! Potrebujete urobiť nejakú zmenu vo veľkom počte svojich videí? Pokiaľ áno, potom toto video je presne pre vás. Poďte sa pozrieť, ako môžete veľmi jednoducho doplniť naraz, pokojne aj do popisu všetkých svojich videí nejakú vetu, link či čokoľvek iné. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Dnes si ukážeme jeden zo spôsobov, ako môžete efektívnejšie manažovať svoj YouTube kanál. Poďte sa pozrieť, ako pri úpravách videí si môžete ušetriť kopec drahocenného času. Poďme na to! Tak ako obvykle si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnom príklade. Ako vidíte, nachádzame sa v štúdiu pre autorov a konkrétne v správcovi videí. Vy už viete, že tu môžete robiť akékoľvek úpravy vo svojich videách. A teraz si predstavte, že chcete napríklad do popisu všetkých svojich videí vložiť napríklad klikateľný link na svoj web, sociálne siete, alebo špeciálny link na okamžité získanie odberu na YouTube, ktorý sme si ukázali v tomto videu a vďaka ktorému sa môžu ľudia okamžite prihlásiť na odber do vášho YouTube kanálu. Ak ste toto video ešte nevideli, tak odporúčam si ho pozrieť, pretože práve vďaka tomuto špeciálnemu linku dokážete aj napríklad v popise svojich videí skvele získať nových odberateľov. Link na toto video vám dávam dole do popisu a tiež sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez karty priamo vo videu. Takže späť, predstavte si, že si chcete popis svojich videí vylepšiť a chcete do neho vložiť napríklad práve tento špeciálny link pre okamžité získanie odberu na YouTube. No a videí máte vo svojom YouTube kanáli desiatky, možno stovky. Takáto úprava sa dá urobiť dvomi spôsobmi. Jedna možnosť je, že si každé video pracne rozkliknete a link do popisu vložíte. Toto je spôsob určite na niekoľko hodín. Druhá možnosť je o mnoho jednoduchšia a zaberie vám len pár sekúnd. Touto druhou možnosťou sú práve hromadné akcie, ktoré si už za chvíľku práve v tomto videu ukážeme. Vďaka hromadným akciám si dokážete ušetriť kopec času a zároveň môžete veľmi rýchlo vylepšovať svoje videá. Takže poďme na to! Ukážme si teda, ako môžete vložiť naraz pokojne aj do popisu všetkých svojich videí, napríklad tento špeciálny link na okamžité prihlásenie sa k odberu, ktorý som si pripravil. V prvom kroku si vyznačte, v ktorých videách idete akciu vykonať. Pokiaľ vo všetkých, tak kliknite na toto políčko. Následne sa vás YouTube opýta, že na stránke je 30 videí a ak chcete vybrať všetky, tak kliknite na tento text Vyberte všetky vaše videá. Druhou možnosťou je, že zmenu chcete urobiť len na niektorých videách. Odklikneme si teda túto fajku a vyklikneme si napríklad tieto prvé dve videá, v ktorých chceme zmenu urobiť. Takže zafajkneme prvé a druhé video. No a samozrejme, že si môžete takýmto spôsobom zafajknúť koľkokoľvek videí chcete a potrebujete. Následne vyberte možnosť tu na nad videami hore akcie. Ako vidíte, máte tu viacero možností úprav, ktoré môžete hromadne vykonať. My si všetko teraz ukážeme na popise videa a ako do dvoch videí, čo sme si označili, môžeme veľmi ľahko a pohodlne vložiť naraz špeciálny link na prihlásenie sa, ktorý sme si predpripravili. Takže vyberieme popis a následne si môžete vybrať z týchto štyroch možností, o akú úpravu sa bude jednať a akú úpravu chcete vo svojich videách urobiť. Môžete to, čo potrebujete, pripojiť na koniec, na začiatok, nastaviť na, znamená nahradiť starý popis úplne novým, no a štvrtá možnosť je popis odstrániť. My si na túto ukážku vyberme možnosť pripojiť nakoniec. Takže kliknem na ňu a následne sem do tohto okna vložíme to, čo chceme na koniec popisu pripojiť. Takže ja si rozkliknem tu na tento súbor, kde som si pripravil výzvu k akcii aj so špeciálnym linkom na okamžité prihlásenie sa a nakopírujem si ho práve do tohto okna. Takže keď si to roztiahneme,
Tak vidíte, že mám tu text, kliknite a prihláste sa na odber videí z Videoakadémie a následne nasleduje špeciálny link. Pokiaľ chcete, aby vám tento text na konci začínal v novom riadku pod aktuálnym popisom, čo pod videom máte, tak kliknite na začiatok a stlačte Enter. Ako náhle máte všetko nastavené tak, ako potrebujete, tak tu na vpravo kliknite na modré tlačítko Odoslať. Tu upozorňujem, že netreba robiť nič zbrklo a naozaj si dobre premyslite, čo idete robiť, akú úpravu idete zrealizovať, pretože ako píše priamo YouTube, aktualizáciu už nemožno vrátiť ani zrušiť. Takže keď ste si istí, že všetko je v poriadku, dajte sem fajku a kliknite na modré tlačítko Áno, odoslať. Následne YouTube spracúva túto hromadnú akciu a doplňa presne to do popisu, čo sme mu zadali. Takže dve úspešné aktualizované videá YouTube akciu vykonal a poďme sa teda pozrieť, ako táto zmena sa prejavila napríklad hneď v tomto prvom videu. Takže rozklikneme si ho, kliknem na možnosť upraviť a pozrime sa do popisu tohto videa. Posuňme sa nižšie, aby sme popis videa dobre videli, otvorme si ho a ako vidíte, tu na dole nám YouTube pridal presne text aj so špeciálnym linkom, tak ako sme chceli. Rovnakým spôsobom si viete aj vy hromadne upravovať veľmi pohodlne svoje videá a ušetriť si tak kopec času pri správe svojho YouTube kanálu. Tak, teraz už viete, ako môžete veľmi pohodlne robiť hromadné úpravy na YouTube. Otázka teda pre vás. Myslíte si, že táto funkcia dokáže byť užitočná aj pre vás? Zapojte sa do prieskumu a napíšte nám tiež svoj názor dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku alebo zdieľaniu, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si e-book zdarma a pozrite si tiež ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ďakujem za pozretie a teším sa na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.